Čaute ľudia, moje meno je Kikik Pikik a vítam vás pri novom videu. Dnes to bude znova varíme s Kikom. Dnes to budú vlastne také, ako by som povedal, mozzarellové očka. Dúfam, že sa vám bude tento recept páčiť a ideme na suroviny. Mozzarella, jedna rajčina, druhá rajčina, soľ, korenie a paprika, tácka, nožík a rajčiny. A môžeme krájať. Rajčiny krájeme na krúžky. Rajčinky máme nakrájané a ideme nakrájať mozzarellu. Skôr ako predtým pôjdeme krájať mozzarellu, tak ju otvoríme a vylejeme s nej ten slaný nálev. Tak vypadá celá mozzarella. A nakrájeme mozzarellu na krúžky. Dúfam, že mozzarella vyjde na všetky rajčinky. Zoberieme mozzarellu a rajčinku a ideme ku šporáku s panvicou. Panvicu dáme na najväčší oheň a dáme na ňu kvapku oleja. Keď dáme panvicu na plameň, tak začíname na ňu ukladať mozzarellu. A teraz začneme na rajčiny ukladať mozzarellu. Asi približne po minúte osolíme mozzarellu a rajčinky. A hneď potom aj okoreníme. A zase hneď po okorenení dáme na ňu sladkú papriku. Asi po 2 minútach zosilníme, nech sa nám mozzarella trošku roztečie. A popri tom si nejakou vidličkou alebo obracačkou do toho drgáme, aby sa nám rajčinka nepripiekla na panvici vlastne, aby nám nezhorela. Tak to trošku poposúvame. Poďte.
a zoslabíme plyn. A keď už sú roztečené, už sa nám roztekajú, tak vypneme plyn a ideme servírovať. Ahojte. Pri servírovaní ma vyrušila moja sestra. Pozdrav ich ešte raz. Ahoj. No, dobre. Ozvem sa vám pri servírovaní. Ešte tam nič není. Za chvíľku bude. Uj, jedno tam už je. Za chvíľku hádam, že prídu aj tie ďalšie z panvice. Uj, už sú tu. Ale ešte mi niečo tam chýba. Uj, a je všetko. Veru, ten šalát mi tam chýbal aj s tým opečeným chlebíkom. Ľudia, moja sestra vám chce ešte niečo povedať. Ešte, že som to tak pekne naaranžovala, inak by to tak pekne nevyzeralo však. Ďakujem. Mua. Tak ľudia, toto by bolo z dnešného dielu Varíme s Kikom. A dnes sme varili mozzarellové očká. Mňam, sú výborné, je to recept mojej sestry. A dúfam, že sa vám to video páčilo. Dajte like, koment, do komentu píšte, čo vám varí v tejto sérii. Alebo môžete dať aj odber, ak budete chcieť. Áno, presne to som chcel povedať. Ďakujem vám za zhliadnutie. Čaute!